stiahnete trestné oznámenie na Kemala. Čo to teraz na mňa hráte? Nezavinil to a vy to viete. Všetko vysvetlíš, inak pôjdem a každému poviem pravdu. Pokiaľ nechytíme toho, kto podpálil dom, nechoď nikam sama. Ak prezradíš, čo som urobil, skončil som. Tebe nech dá Boh takého, aký sa k tebe hodí. Taký, ktorý ťa bude po celý život milovať. Chceš, aby som odišiel? Myslím, že ani ty tu nechceš ostať. Statočný a krásna. Dnes o 21:30 na doma a už teraz na vojo.sk.